Takže čaute ľudia, toto je deň 7, čo sa snažím vypestovať čo najväčší a najdrahší melón v Grow a Garden. Včera som na svoj melón pridal, čo sme vlastne pridali, shocked mutáciu. A ja som chvíľu sa snažil, farmil som proste a snažil som sa tam dať s týmto zrkadlom nejakú mutáciu. A podarilo sa mi tam, dal som tam to Sun-Dried a dneska tam dám Honey Glazed. Takže to bude ľahké, tam dám iba Honey Sprinkler a to by malo byť hneď, áno, Honey Glazed, už to tam je. A vlastne ono sa mi tam pridala, keď sa pýtate, že prečo to má skoro už 9 miliónov hodnotu, kvôli tomu Sun-Dried, lebo to mi zvýšilo asi o 3 milióny a teraz to má skoro 9 miliónov. Takže toto je už pre toto video všetko. Určite mi nezabudnite napísať, že akú mutáciu by som mal dať zajtra, alebo že či ešte vôbec mám pokračovať, lebo už neviem akú mutáciu. Nezabudnite dať určite like a odber. Napíšte mi nejaký pekný komentár, ja si ho prečítam, aj vám na ňo odpoviem. A takže, a toto je už teda všetko a čaute.